Slovník cudzích slov hovorí, že tradícia je národné kultúrne dedičstvo. My by sme to mohli parafrázovať na podmienky našej školy. Sibírske kultúrne dedičstvo. Tradícia to sú aj dobré zvyky zachovávané z generácie na generáciu. A preto aj my pokračujeme už mnoho rokov v tom dobrom, čo sme začali pred 20 rokmi. Určite netreba nikomu predstavovať náš každodecembrový benefičný koncert, ktorý sa vždy stáva oslavou talentu, schopností a chuti zabávať sa našich žiakov a taktiež aj oslavou vianočných sviatkov. Spolu s nimi sa tešia aj ich učitelia a rodičia. Príjemne sa pobavíme aj pri každoročnej návšteve Mikuláša, na deň detí spojený s karnevalovým sprievodom, na lyžiarskom zájazde, na letnej škole v prírode, na obľúbenom pobyte pri mori a tak trochu si poplačeme pri júnovej rozlúčke s našimi najstaršími z deviatak. No naše tradície to nie je len zábava, častokrát to býva aj užitočná činnosť, ako zber papiera, kde prekonávame rekordy, mestská športová olympiáda a aj naša školská olympiáda, a v neposlednom rade aj stretnutie s americkými lektormi. Aj pre dospelých, učiteľov, rodičov a priateľov školy pripravujeme každoročne ples rodičov. Videli ste už niekedy našu novú telocvičňu? Či správnejšie športovú halu? Ak nie, príďte sa presvedčiť na vlastné oči. Je to miesto ako stvorené na rozvoj športových zručností, schopností a talentu našich žiakov. A tento potenciál využívame v maximálnej možnej miere. Veď žiakov zo Sibírskej už mnoho rokov poznajú na všetkých športových zápoleniach v Prešove i širokom okolí ako obávaných súperov. Naše deti spolu s ich učiteľmi, trénermi dosahujú výrazné úspechy najmä v kolektívnych športoch. Basketbale, florbale, futbale, vybíjanej, ale aj ako jednotlivci v gymnastike, volejbale, stolnom tenise, boxe, badmintone, streľbe i šachu.
Úspechy našich mažoretiek sme už spomínali a nemôžeme zabudnúť na víťazstvá súťaží v civilnej ochrane. Máme dobrý pocit z toho, že veľa detí navštevuje športové krúžky. Športové krúžky, ktoré im v popoludňajších hodinách poskytuje naša škola.